Viera bez filtra, život bez pretvárky. Zober si kavčo, usaď sa a poď si s nami pokecať o Bohu. Ahojte, kvetinky! Takže, ahojte, ako vidíte, už nahrávame 3. epizódu podcastu Nový obzor. Pardon, už nahrávame 3. epizódu podcastu Nový obzor, čo absolútne nechápem, ako je možné úprimne. Ďakujeme za vašu podporu. Ale dneska, ako vidíte, teda tí, čo nás počujete na Spotify, to nevidíte, ale je tu aj tajný host. Teda už není taký tajný, lebo nám ho Roxy predstaví. Ale ešte by som vám chcela trošku predstaviť, o čom sa dneska budeme rozprávať, hej. Takže, ako ste si mohli prečítať, ideme sa rozprávať o nepríjemnej pravde, ktorá ale treba byť povedaná, alebo si ju musíme my vypočuť, hej. A v tejto epizóde sa zameriame na to, ako povedať túto nepríjemnú pravdu, nejakú hranicu medzi urážkou a tou nepríjemnou pravdou. Samozrejme, príklady, veršiky z Biblie musia byť, chváličky. A ja teraz Roxy poprosím, aby predstavila našeho tajného hostia. No, takže máme tu za sebou dneska Simonku. Ja sa strašne teším, že jej prijala pozvanie a že prišla k nám. Ďakujeme, Simonka. Ďakujem, že ste ma pozvali. Ja sa strašne teším, že tu môžem byť s vami. No tak Simonka je super človečík, kto by ste ju nepoznali. A má vlastnú hudbu, vlastne vyrába si ju, spieva, vystupuje pod menom umeleckým Sima na zemi, takže potom si ju vypočujte, ale najskôr dopočúvajte podcast, prosím. Potom ešte pripomenieme na záver. Takže Sima na zemi a okrem toho poznáme sa z cirkevného zboru už veľa rokov. No, áno. odkedy by ste boli úplne maličké. No, tak. Si ma nepočuť. Ale Simonka bola naša vedúca. Áno. Ja sa ešte tak cítim niekedy. Ale už stále menej a menej. No, takže áno, naša vedúca. A mám na teba takú otázočku, že čo je taký jeden nejaký moment, okamih, spomienka, možno, že môže to byť aj dlhšie obdobie, ktoré z tvojho života by si chcela tak znova prežiť, že si ho fakt mala rada? Wow, to je veľmi dobrá otázka. Pre mňa asi najlepšie obdobie. Ja nemám pocit, že by som sa k niečomu akože chcela vrátiť. Že, lebo niektoré veci boli úžasné, ale boli tak veľmi emočne pre mňa vypäté. Nakoniec všetko dopadlo vždy dobre, ale všetko to, vždycky tie najväčšie veci, čo sa mi diali v živote, mali v sebe veľa stresu a veľa emócií a tak. A ja si strašne užívam taký pokoj. A ak by som sa možno k niečomu chcela vrátiť, tak možno k nejakým takým akože prvým rande s mojim manželom a tak. že to je niečo, čo tak prejde, človek iba žmúrkne a prejde to. A k tomu by som sa možno chcela vrátiť. Vládko sa teraz červená. Tak dúfam, že aj on by sa chcel vrátiť, ale kto by? Ďakujeme. Krásna odpoveď, to sa mi páči. A ešte by som sa ťa chcela spýtať takto na úvod, že vlastne ako si ty spoznala Boha, ako si spoznala Ježiša, ako si ho prijala do svojho života? Ak nám k tomu vieš niečo povedať? No, to bola zaujímavá cesta, lebo ja mám pocit, že mňa si našiel Ježiš a že on ma tak hľadal celý život. A moji rodičia neboli veriaci a ja si ale pamätám, že ja som od detstva nad tým akoby uvažovala, že tak človek vníma, že existuje nejaké kresťanstvo, že sú nejaké kostoly a má k tomu otázky a ja som vždy mala tie otázky. A ja som ešte ani neverila, ale ja som napríklad prečítala 2 knihy ešte na základnej škole a ja som tým knihám až tak nerozumela. Prečítala som Chatrč a ja som tomu nerozumela tým ako keby teologickým veciam v tom. Ja som bol tam ten príbeh a fascinovali ma tie postavy toho Ducha Svätého Ježiša aj Boha, ako černošky. Akože to ma traumatizovalo úprimne. A bolo to strašne smutné aj všetko, ale dotklo sa ma to, ale
ja som žila dosť takým životom, že mala som takú, ja nechcem povedať, že zlú partiu, ale bolo to vtedy, ja neviem, iná, alebo čo, že proste fajčiť a chodiť poza školu a tak sa flákať a ja neviem, z nejakého dôvodu to vtedy ľudia okolo mňa robili a ja tiež. A vedela som, že ak sa obrátim, tak toto budem musieť zmeniť vo svojom živote. A ja som strašne dlho mala také obdobie, že som váhala, že či to urobím. A potom som prečítala ešte nejaké ďalšie knihy a tak. A potom raz sa stalo to, že som išla do takej krčmy. Mala som asi 15 rokov a s kamarátmi sme sa stretávali tuto v takej krčme, čo je tuto nedaleko tejto našej fary. A tam bola taká miestnosť, kde my sa mohli flákať a proste išli sme tam a to bol jarmok a my sme išli tam a ja som išla takto popred kostol a tu pred kostolom som stretla kamarátov, ktorých som poznala z frisbee a z úplne inej sféry a oni povedali, že my tu máme teraz takú mládež. Nejdeš na tú mládež? A ja som tam prišla a odvtedy som už neodišla. A do tej krčmy som sa nedostala. A potom som spravila také rozhodnutie a našla som si prednedávnom list, ktorý som písala sama pre seba, že si ho prečítam, keď sa vydám, alebo keď budem mať 30 rokov. A to bol list, ktorý som písala, keď som mala 15 rokov a tam som písala sama sebe, že teraz ešte si na takej ceste, že rozmýšľaš, či sa obrátiš. A teraz spätne som si to čítala a som sa nad tým tak pousmiala, že to bolo najlepšie rozhodnutie v mojom živote, ale tiež také premyslené, že som dlho bola v takom limbe. Simonka, rozplačíš ma hneď na začiatku podcastu, ale inak je super počuť tento príbeh znovu po dlhšej dobe, lebo pamätám si, ako si nám ho hovorila. V roku 2022 to bolo. Fakt? Áno, letný tábor na izbe. Ďakujeme ti za toto svoje naozaj veľmi silné. Ešte rok si má na tebe ďalšiu otázku. Hej, túto otázku by som teda už začala túto epizódu. Trošku sa už bude týkať tej témy, ktorej sa chceme venovať, ale tak to je aj pre Radku, aj pre Simonku, pre všetkých. Že vlastne teda chceme sa venovať tak nejako tej pravde, ktorá možno bolí, alebo je taká nám nepríjemná, keď nám ju niekto povie, že môže to byť nejaký feedback na nás, alebo niečo, že aj ty si hovorila, že si vedela, že budeš sa musieť vzdať toho, čo si predtým robila, keď sa obrátiš. Takže to niekedy zo začiatku môže byť nám také, že to bude ťažké, ale nakoniec to stojí za to. A teda chcela by som sa opýtať, kedy vám niekto povedal takúto nejakú pravdu, že či už to bol nejaký feedback na vás, alebo čokoľvek, že čo by ste možno mali zmeniť, aby sa váš život zlepšil. Roxy, mám sa ťa spýtať tú istú otázku, aby si sa cítila akože interview, alebo akože odpovieš už sama. Dobre. Tak neviem, ako vy to máte, alebo minimálne ja som mala hrozne problém prijať kritiku od ľudí na moje pôsobenie. Či už to bolo, keď som začínala prepínať texty v kostole, tak prišiel za mnou pán a povedal mi, že to bolo tragické. A ja sa chcela rozplakať. No ale a čo si potom spravila s tou spätnou väzbou? Že ako si sa s tým vysporiadala? No vysporiadala som sa s tým tak, že teraz prepínam texty zásadne 2 sekundy pred tým, než sa to ide spievať. Pretože reálne doteraz mám tú kritiku v hlave a stále si hovorím, že ak ten pán neumrel, tak možno tam ešte je a možno ešte čaká na to, vieš, či to prepnem o tie 2 sekundy skôr. Ale teda nebolo to jednoduché prijať. Hej. A celkovo proste, alebo napríklad na, čo sa týka sociálnych sietí, tak ja mám taký špecifický štýl robenia príspevkov a storiek, hej. Včera som sa o tom z Roxy bavila, kedy, že fakt neviem, skade mám ten štýl toho robenia, ale viem, že nie všetky môže sadnúť. A teda minimálne napríklad moji spolužiaci, keď videli teda nejaké storky
tak ma dosť za to odsudzovali, že aj. Ale teda, no bolo mi to ťažké prijať. Ale akože zmenila si napríklad to správanie alebo tie prepínanie textov, hej? No hej. Kvôli tomu, že si chcela vyhovieť niekomu, alebo si ako keby naozaj si priznala, že zle som to prepínala. No ja si myslím, že bolo to, že aby si uspokojila niekoho, alebo aby si akože naozaj sa posunula. Vieš čo, ja si myslím, že to je kombinácia oboch. Lebo síce akože veľmi sa chcem posúvať dopredu, ale stále je vo mne zakorenený ten people pleaser. A myslím si, že to sa ešte dlho nezmení. Minimálne sa o to snažím to zmeniť, ale teda vieme, ako to je. Že nie všetko sa dá akože že to není beh proste na krátku trať, hej. A to je možno presne aj s tým, ako si povedal, že možno aj toto je tá nepríjemná pravda, že keď vieme, že musíme niečo zmeniť, alebo niekto vnútorne cítime, tak proste myslím, že človeka vie veľmi odradiť, keď to nevidie na prvýkrát, alebo keď zlyha. My sme sa tu minule bavili keď nám nevyšla technika, tak sme sa tu vtedy bavili o sociálnych sieťach. A presne sme sa o tomto bavili, o tom zlyhaní. Keď chceš prestať napríklad scrollovať, ale zlyháš, tak potom ťa to hrozne vie zdeptať. A možno aj to je tá nepríjemná pravda. Hej, môžete sa niekto iný vyjadriť. Musíš dať Roxanke. Hrozne monológ. Lebo ja nemám ďalšiu Hej, inak prepáčte, my si takto hrozne presúvam mikrofón, ale nemáme pohode. No, dobrá, Simonka, a tebe napadá nejaký prípad, že kedy sa ti stalo, že niekto ti takto povedal? Vieš čo, ja mám úžasných priateľov okolo seba, ktorí mi veľakrát povedali, alebo mi povedia niečo. Väčšinou akože, niečo, čo ma buduje, hej, že nebudú ma kritizovať za sprostosti, ale niečo, akože čo je dôležité, hej, ale niekedy je to taká blbosť, že napríklad, že mám zlý deň a som, ja neviem, na čašničku protivná a môj najlepší kamarát mi povie, že čo si zlá? Prečo si zlá? Ale akože ono to zabolí v tej sekunde, lebo ja nechcem byť zlá, ale musím si to priznať, že som bola zlá, hej, a akože tak sa to takto vo mne zostalo, taký maličký moment, ktorý bol možno ako keby aj akože ono to bolo veľmi pravdivé a že je to veľmi aj nekresťanské byť protivný na čašničky za to, že máš zlý deň. Takže takéto malé momenty a mám priateľov, ktorí toto pre mňa robia. A že si pamätám, na strednej ja som bola dosť taká, ja neviem, nevychovaná, asi nemala som veľmi rešpekt pre autority a mala som skvelých učiteľov. A niekedy to dopadlo tak, že som sa rozplakala, potom mi doniesol profesor čokoládu, že ho to mrzí, lebo ma za niečo akože dal mi ako keby spätnú väzbu, ale takým spôsobom, že pred celou tej jedou a tak, a ja som akože zostala, ja sa zosypala, som stala strašne plakať a tak, ale to boli momenty, ktoré vo mne vybudovali charakter lepšieho človeka. Akože som veľmi vďačná za to, že im to nebolo jedno, ale že chceli nám dávať tú spätnú väzbu. A čokoládku som potom dostala, áno. Shout out. To bol profesor Kupš. Pozdravujem. Náhodou bude pozerať podcast. A čo Roxy, čo ty? Ešte ja som tiež strašne vďačná za ľudí, ktorých mám, ktorí proste, že im viac záleží na tom, aby som bola na tej správnej ceste, ako na tom, aby proste ma nejako že uspokojili a hrali sme sa, že všetko je vlastne v poriadku, keď není. A tiež sa mi stalo tak pred nedávnom, že som bola taká tiež viac nepríjemná, ako som mohla byť. A potom jeden človek napísal spätne, že počúvaj, že toto si asi trošku prehnala, že v podstate my máme všetci radi tohto človeka, na ktorého si bola nepríjemná a neviem čo sa všetko stalo, že o čom neviem, ale není dobré tomu človeku to dávať tak najavo nejaké jeho chyby alebo takýmto spôsobom.
a že by sme ho mali prijať toho človeka s láskou a s otvoreným náručím. Tak tiež som sa vtedy tak zarazila, že že toto mi hovorí človek, ktorý ešte vlastne to je, povedal mi to človek, ktorého učíme na doraste. Čiže proste duplom som bola taká, že wow, že ok, asi by som sa fakt mala zamyslieť. Hej, a dosť mi to pomohlo a myslím si, že fakt proste to bol taký moment, čo som vážne potrebovala počuť, lebo až vtedy som sa dokázala tak naozaj zastaviť, že ok, že stačí, proste nemôžeš ísť za túto hranicu. Čiže za to som dosť vďačná. Ty kokos, ale Roxy, teraz som tak zaujatá týmto príbehom, že potom mi musíš povedať, kto to bol. Aj mne. Lebo ja som absolútne nečakala, že niekto z dorastu ti to povedal. Dobre. Ja sa ešte, ak dovolíte, ja sa vás pýtam jednu otázočku. A že bolo to ťažké prijať a zmeniť niečo? Ale myslím, že akože na toto sme už trošku tak odpovedali, hej? Že proste... že Roxy napríklad teba, že bolo ťažké pre teba prijať ten fakt, že teraz si bola nepríjemná, alebo že a zmeniť niečo, ako si to zmenila napríklad? Takže podľa mňa je to také, že ja by som odpovedala aj áno, aj nie, lebo pre mňa bolo nepríjemné počuť tú pravdu a priznať si to reálne, že som prekročila tie hranice a proste nebola som dobrým odrazom Krista. Ale na druhej strane, kebyže mi to nikto nepovie, tak si to možno, že ani neuvedomím a možno, že som stále taká. Že proste nič nezmením. A že toto mi možno, že práve, že pomohlo sa v tom posunúť a zmeniť to. To je veľká pravda. A pre mňa niektoré veci asi sú také ľahšie aplikovateľné, že napríklad, že keď som iba na niekoho trošku nepríjemná, trošku taká mean. Mám pocit, že keď ma na to niekto potom upozorní, nie je až taký problém si dávať na to pozor, ale niekedy niektoré veci keď občas príde taká spätná väzba, ktorá ti úplne rozloží tvoju identitu. Hej, že úplne zistíš, že napríklad s tým profesorom to bolo také, ako keby, že ja som bola že on kritizoval na mne, že som preafektovaná. A ja som si zrazu uvedomila, že na čo sa ja hrám, že koho sa snažím zaujať. A to už sú také otázky, ktoré idú strašne hlboko, že ja sa vlastne pretvarujem a tak a snažím sa niekoho napodobňovať a tak. A to to už nie je ľahké, ako keby sa zrazu preprogramovať. Ale bolo to presne, ako si povedala, že bolo to strašne dôležité to počuť a ja som si to preto vážila, preto som sa na neho nikdy nehnevala. Toto je váš sen hovoriť Roxane, keď na vás bude mean, že je mean, ale nie. Sorry. Ale na mňa si nikdy nebola. Na mňa si nikdy nebola. Ale ja ti to môžem povedať, ale nie. Sorry. A Simonke, tu chcem k tomuto dodať jednu vec, ktorú si mi povedala. Ale milú, pravdu povedať. No. K tomuto poviem aj také rýchle, krátke svedectvo. Ja som sa Simonke sťažovala v piatok. Čo sa mi deje? Mali sme takú girl therapy a Simonka povedala jednu vetu, ktorá ma hitla, hej. Mám ju zapísanú v poznámkach. Citujem. Neviem, či si pamätáš, čo si povedala, ale citujem. Ak sa ťa to dotýka, tak sa ťa to týka. A to ináč nie je môj citát, to je niekoho citát múdrejšieho ako ja. Ale ty si to povedal. Ale vidíš, proste to išlo cez teba ku mne. Áno, čiže čo sa ťa dotýka, to sa ťa týka. Áno. A toto ma tak hitlo, pretože Storytime začali sa o mne šíriť fámy. Hej, akože to sa deje celkom často, ale momentálne som sa o nich dozvedela. To sa už často nedieje. A teda niektoré veci boli také, že opominuteľné. Ale jedna vec ma tak akože silnejšie hitla, že to vo mne niečo akože pohlo. A ja som to Simonke akože zdelila tieto svoje pocity a Simonka mi presne toto povedala. Že ak sa ťa to dotklo, tak asi tam niečo bude. A bola to tá nepríjemná pravda. Akože fakt. A momentálne som v stave, že premýšľam,
Premýšľam, ešte som nedošla do akcie, ale vieš, premýšľanie predchádza akciu. Takže idem ďalej premýšľať nad tým, že vlastne čo sa ma tam tak dotklo. Ale to bol taký dobrý point, Simonka, ja som dúfala, že to povieš. Ale keby nie, tak som si to zapísala. Dobre, tak super. Tak teším sa, že aspoň nejaký krok si spravila k tomu. No. A mám tu takú ďalšiu otázku, že kedy to bolo opačne, že vám sa stalo, že vy ste povedali niekomu tú nepríjemnú pravdu a možno, že či to prijal, či to pomohlo v tej situácii, či to bol dobrý krok, alebo možno, že by viac pomohlo, keby sme to nechali tak a že by sám na to nejako prišiel. Ja mám asi akože mám príklad aj na také. Povedz. Keďže moji kamaráti mne hovoria veci, tak ja im hovorím naspäť. Musí to byť kompatibilné. To je také normálne. Ako väčšinou keď naozaj mám niečo na srdci a že si to chcem tomu človeku povedať, tak si to tak dopredu premyslím a potom sa to snažím tak veľmi akože jemne a tak akože neviem, možno by moji kamaráti povedali, že nie, neviem. A veď aj vám asi rozprávam veci a rozprávam vám do života, takže ma to mrzí. Takže vy povedzte, ale je taká hra Človečina. Áno. Ak viete. A ja už sa to odnehrávam napríklad, lebo tam sa ako keby vyťahujú také ťažké témy a teraz ty ako keby si tam máš pocit, že musíš na to odpovedať, povieš aj niečo nepríjemné, lebo tam sú také otázky, ktoré vyťahujú aj takéto nepríjemnosti. To je vlastne niečo, čo sa potom udeje v zlom čase, v zvláštnom kruhu ľudí a tak ďalej. A raz sa mi to stalo, že bola som hlúpa, nemala som odpovedať na tú otázku, ale som to spravila a potom medzi mnou a mojou najlepšou kamoškou zostal taký nepríjemný oblak, ktorý si v tej spoločnosti tých ľudí nevyriešiš a proste zle, nebolo to vôbec dobré. A už sa to odvtedy nehrávam. Hrávam sa hlbinu, ale Človečinu nie. Iné otázky sú tam a takže tak asi preto je. No. Tak povedzte, že či ja som vám niekedy povedala niečo do životov, nejakú nepríjemnú pravdu, ja neviem. Fú, to si musím spomenúť. Neviem. To toľko bolo? Nie. Neviem. Akože ja si pamätám na strašne veľa takých pozbudení od teba, že čo mi pomohlo. Neviem, či niečo také, že Roxy, toto robíš zle, naprav sa. Či tam... Ale že ty si také dobré dievčatko, vieš. No, to Radka bude mať viacej. Ďakujem, Ďurka. Akože zase nie som taká zlá. Tak určite. Takže akože určite si mi niečo aj ty povedal, akože nejakú nepríjemnú pravdu. Akože na povzbuď, ale práve presne, že tam je skôr ten problém, že u teba, že my si nevieme spomenúť tie negatívne veci. No, to je milé. Lebo Simonka je najviac povzbudivý človek. Ty keď potrebuješ objať, tak ideš za Simonkou. No, to je zlaté. Čo si som ocopiela? Ba ja viem! Keď som spravila vtedy jednu chybu s nejakým človekom, tak ty si mi povedala, že už nie. A to bolo januári. Alebo vo februári. Asi viem. Ale tak áno, akože čo sa týka chlapcov. Musím takto povedať. Tak som prísna. Ale nie, ale ja to väčšinou akože tak nadľahčím, že to sú také iba moje. Áno. Netreba brať vážne. Hej. A Simonka, keď už sme pri tom, tak ja sa na teba mám vyslovene otázku, akože priamo, že na teba. A to je, že ako ťa nepríjemná pravda ovplyvnila v tvojej tvorbe? To je dobrá otázka. Ja viem. No, koľko máme času? Koľko len chceš?
Akože ja by som to tak oddelila, lebo čo je vlastne pravda, by sme sa teraz mohli nad tým zamýšľať a tak, že my kresťania v tom máme jasno, čo je pravda a pravda je Ježiš. A v tej mojej tvorbe ja teda nerobím vyslovene kresťanskú tvorbu. Ja som kresťan, čo tvorí hudbu. Nerobím worship ani tak. A teraz neviem, že či tvoja otázka je akoby smerovaná na to, že ako nejaká kritika ovplyvnila moju hudbu, alebo či... no, vieš? Čo myslím? Viem presne, čo myslíš. Vieš čo? Skús, presne, že tú kritiku, že ako ťa to ovplyvnilo a že či teda nejako negatívne, pozitívne, alebo akože ako si to potom riešila. No, dobre. Takže ty keď začneš robiť nejakú tvorbu alebo nejaký podcast, tak automaticky začneš dostávať kritiku. To je dobré, na to treba byť vďačný, lebo to znamená, že ste niekto všimol, že si to niekto pozerá a chce sa k tomu nejako vyjadriť a môj producent mi vždy hovoril, že proste kritika je super a hejt je super, lebo to znamená, že ťa vidno. Ale to samozrejme je ťažké a ja som na začiatku si brala veci príliš k srdcu, keď ma niekto kritizoval, aj od ľudí, ktorí akoby nie sú pre mňa nejakým spôsobom inšpiratívni, alebo že by som chcela byť tam, kde sú oni. Aj napriek tomu som si to brala k srdcu. Takže to som sa musela potom odučiť, lebo to ťa vzdialuje od teba a od toho, čo ty vlastne autenticky si. Lebo sa prispôsobuješ nejakej kritike a to nemôžeš robiť do nekonečna. Ty musíš ísť aj trošku svojou cestou, lebo potom si len ako taká husenica. Ja tam to je presne možno aj ten people pleasing, akože sa to prerýva. Lebo začneš to robiť, chceš, aby sa to ľuďom páčilo, no zase ty musíš byť trošku people pleaser, lebo keď to nemáš robiť pre ľudí, tak si to môžeš robiť sám v obývačke, hej, že robíš to pre tých ľudí, ale takže trošku musíš byť people pleaser, ale musíš byť stále autentický sám sebou, ako keby nájsť ten balans je strašne ťažké. A treba byť na seba podľa mňa aj akoby dobrý, že to tvoje ego niečo znesie, ale keď začínaš s niečím novým, ako vy s podcastom, tak to sebavedomie a to, že ty si taký plný elánu a chceš to robiť najlepšie ako vieš, to je strašne dôležité. A teraz áno, a teraz ty keď si začneš ako keby púšťať túto kritiku strašne k srdcu, alebo ju začneš počúvať od nesprávnych ľudí, to ťa vie udúpať až tak, že ťa to vie zastaviť. Že, vieš, chcem tým len povedať, že áno, kritiku treba príjmať, ale teraz ja nedokážem urobiť to, že poďte, dávajte mi. lebo mňa by to zničilo, ja by som nedokázala vydať ďalšiu pieseň, alebo vieš, bojím sa, že by ma to zničilo. Zatiaľ som v takom stave, že to moje ego musí byť trošku na to také pripravené, potrebujem čas. A poviem vám, že ľudia, ktorí sú pre mňa skutočnou inšpiráciou a že sú naozaj to ľudia, ktorých by som chcela počuť feedback, tí nikdy neprídu a nezačnú ťa kritizovať. To sú ľudia, ktorí vedia, že ty teraz potrebuješ vyzdvihnúť. Teraz ešte potrebuješ rásť. Lebo však ja neviem, tak ja si neviem predstaviť, že niekto vydá prvú pieseň alebo prvý diel podcastu a povie si, že to je dokonale, nemám na sebe čo zlepšiť. Však každý sa vie aj sám trošku skritizovať, nie? Tak my sme tiež po prvej epizóde boli, že tak toto ide úplne celé iným smerom v druhej epizóde. Čiže ja som, akože chcel som do tohto len vniesť tú myšlienku, že aj na tú pravdu, presne, že na ňu treba správny čas, treba sa na ňu trochu pripraviť, aby to nemalo opačný efekt, aby to nebolo, že ťa to udúpe a že ťa to zničí. Hej? A to asi aj v tej viere je také, že my sa kresťania niekedy trošku radi tak ubíjame, že
aj tie naše, niekedy tie naše pesničky v kostole sú také strašne negatívne a že je to všetko také, že vlastne sme hrozní, strašní ľudia a ja potom strašne mám rada, keď spievame také ako, že človek je málo od aniela menší, že také ako keby niečo, čo ťa trošku aj vyzdvihne. Ja chápem, že ti to nevyčíta všetky hriechy, ktoré robíš, všetko, čo robíš zle, ale že ti to aj povie aj niečo pozitívne. Presne. Že strašne mám rada aj tie worship piesne, ktoré sú, že pozbudzujú sa radostné. Trošku radostné a trošku také, že sa treba tešiť a tak. Lebo keď je to len, že sa ubíjať v tom, aký som hrozný kresťan, hriešný, tak niekedy už ťa to vie až príliš položiť. Mm-hmm. Že sa cítiš, že nie si hodná. Hej. Akože, ale to je dobrý point. To som chcela. To ma naučila napríklad hudba. No, tak. Takže tvorte. Takže tvorte, tešte sa na kritiku. Tešte sa na kritiku. A kde si potom myslíš, že je tá miera, vieš, že niekedy možno nevieme, či to ten človek myslel v dobrom alebo zlom, že niekedy to asi vždycky boli, keď je to niečo také negatívne, čo vlastne je nejaká forma feedbacku na naše správanie alebo na niečo, čo sme trebárs aj vytvorili, ako si hovorila. Alebo aj keď to druhým hovoríme, že čo je už taká kritika, taká tá zlá, negatívna, taká, čo chce proste ponížiť toho človeka a kedy je to ešte taká kritika, kedy je mienená dobre, že ako to my môžeme možno tak rozpoznať podľa teba. Hej, že už kde je tam možno tá subjektívna kritika, alebo tá objektívna. Vieš, že proste zase je rozdiel, keď napríklad ja ti poviem objektívne, hej, teraz vymýšľam, alebo sebe, akože nám ako podcastu, že guys, máte strašne blbý zvuk, hej. Že to je proste objektívny fakt, ktorý proste počuť. Ale už je potom zase rozdiel, keď ja sa pustím do toho človeka, v tomto prípade akože do nás, hej, že by som povedala, že no a proste, neviem, absolútne ste išli out of point a proste máte škaredé hlasy a vieš, so on, hej, že už kde sa podľa teba nachádza tá miera, že ako vlastne rozpoznať tú urážku, ten subjektívny názor od toho objektívneho, tej objektívnej kritiky. No, to ja neviem. Vieš, v hudbe je to také iné, lebo to je proste trošku iný svet. Je to, že ja nepotrebujem, aby sa moja hudba páčila všetkým, lebo to ani nedáva zmysel. Ale niekto si to neuvedomí a oni to možno aj v dobrom, čo ja viem, že niekto počúva punk a potom mi povie, že to je moje pesničky, ja všetko spievam tak rovnako. Hej, a teraz ja si poviem, že punk sú 4 tie isté akordy, no tak to môžem aj ja na všetku tú tvoju hudbu, ktorú počúvaš, a nie akože, že proste počúvaš punk, moja hudba sa ti nebude páčiť, to je OK, to je v poriadku, to nie je nič zlé so mnou, hej. Čiže aj, ja neviem, keby aj váš podcast sa niekomu nepáčil, to je v poriadku, lebo aké pozeráš podcasty, pozeráš niečo úplne iné, tak to je v poriadku, hej, že presne ten people pleasing. A že treba si podľa mňa uvedomiť, že nikdy nevyhovieš všetkým. No, presne. A áno, a že niekedy ti človek chce ťa vyslovene akože, ja neviem, že či niekto ti chce že vyslovene ublížiť. Niekto má možno také sebavedomie alebo také ego, že si myslí, že jeho názor je pre nejakého dôvodu dôležitý, čo ja viem. Alebo že ma zaujíma, vieš. A že niekto si to myslí a tak. Ale aj z toho si môžeš niečo zobrať. Akoby aj keď je niekto mean a chce ti ublížiť, možno aj z toho si vieš niečo zobrať. Ako kresťanovi všetko slúži na dobré. Nakoniec si môžeš... To bolo dobre. Zo všetkého si môžeš niečo odniesť. Aj z toho, no. A Simonko, ja sa ťa chcem ešte spýtať, že ako by si to... Napríklad, keď už sme boli pri tej otázke, že keď si ty povedala tú pravdu, tak ty si spomínala, že ty sa to snažíš povedať strašne, akože že tak milo, hej, že to premyslíš najprv. A podľa teba, ako to povedať s láskou? Nejaký tutoriál na to, ako povedať správne tú pravdu. Alebo že kedy je lepšie mlčať? Ja som asi väčšinou hľadala aj odpoveď
kde v Biblii, že ako povedať niečo a že čo je správne, akože hľadať aj nejaké príklady, keď sa niečo podobné v Biblii stalo. Ďakujem, nahrala si mi. Vieš, keď sa aj píše, že keď niekoho, ja neviem veršiky z hlavy, hej, ale že keď niekoho chceš, dobre, že keď akože chceš niekoho pokarhať, tak to máš ako keby urobiť medzi 4 očami a tak, že také ako keby praktické rady, tak tých v Biblii je veľmi veľa. To reálne. A myslím si, že aj to som veľakrát vyhľadávala. Takú tú moja obrana proti tomu people pleasingu je veršik, že nehačte perly sviniam, to je môj obľúbený verš. Proste, že vieš, ako keby, že niekto niekedy sa môžeš snažiť ako chceš a niekoho proste, pre niekoho toto nie je. Áno. Niekto to nepochopí, neocení. Nemá na to ani kapacitu, ani nič. A to je v poriadku, lebo proste Ježiš hovorí, že to je v poriadku. Takže čokoľvek by si mu povedala, aj akokoľvek dobre by si to myslela, že s tým, že proste chceš mu naozaj pomôcť, tak proste niekedy ten človek to nepríjme. Akokoľvek sa snažíš. Presne. Hej. A že potom sú to také len proste nevyžiadané rady a zbytočne možno z toho vznikajú nejaké konflikty a takto. Presne. Roxy, ak dovolíš, ja by som sa presunula možno k tomu, aký má na to názor Biblia, aký k tomu má postoj Pán Ježiš, hej? Lebo ja si myslím, že v Biblii máme dosť veľmi veľa príkladov, hej? Čo sa týka nepríjemnej pravdy, ktorú či už povedal Ježiš, alebo ju povedal niekto iný. A mohli by sme to podľa mňa rozdeliť na také dve kategórie. Roxy, podľa mňa každá z nás má tu jednu kategóriu. Jedna kategória je, že kde to ten človek v Biblii neprijal, alebo proste to jednoducho nedokázal prijať. A tá druhá je opak, že kde mu to reálne pomohlo, kde tú pravdu proste zobral od Ježiša alebo od niekoho iného z Biblie a polepšil sa. Hej. A ja by som začala možno s tým negatívnym. Našla som veľmi super veršík v Biblii. Čiže otvárajte Biblie, hlavne ty, Peťa, a ideme Bible study. Takže... Som si zabudla zobrať Bibliu. Nevadí. Ja som sa sem veľmi ponáhľala. Tak sa tešila. Takže ja mám, je to z Marekovho Evanília 10. kapitola 12. a nie, prepáčte, nemám okuliare. 21. až 22. verš. Takto. Ekumenický preklad BTV. Vtedy sa Ježiš na neho s láskou zahľadel a povedal mu: jedno ti chýba. Choď, predaj všetko, čo máš, daj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. A ďalší verš je: po týchto slovách mládenec zosmutnil a zarmútený odišiel, lebo mal mnoho majetku. Amen. Toľko slova Bože. Toľko slova. A nestáli sme. Do paže a fakt. Nevadí. Každopádne, je to príbeh o mladencovi, ktorý prišiel za Ježišom, že Pane, počúvaj, čo mám robiť, aby som sa dostal do Božieho kráľovstva, hej? Že dodržiavam všetky tvoje prikázania. Úplne všetky, hej? A Ježiš bol taký, že Ježiš mu akože povedal, že nesúzložíš, nepokradneš, nezabiješ, hej? Začal to vymenovať. A tento mládenec bol, že učiteľ, toto všetko som zachoval od svojej mladosti, hej? Že si tak akože obraňoval. A potom mu ale Ježiš povedal práve to, čo sme čítali, že to je ako pekné, že si to zachovával, ale stále ti chýba jedna vec. Proste musíš sa zdať toho majetku. A ten mládenec, ako vidíme v tom 22. verši, on to nezvládol. On túto pravdu proste nezvládol a odišiel. A pre mňa je toto extrémne silný verš. Pretože mám pocit, že my ľudia častokrát máme tendenciu byť presne ako tento mladík. Že proste to nechceme prijať. Alebo aj to možno chceme prijať, ale nedokážeme to prijať a preto radšej odídeme. Alebo proste ubehneme preč. A toto je taký
to je taký negatívny, akože hej, ale ešte tu jedna dôležitá vec a to je v tom, na začiatku toho 21. verša a to je, že vtedy sa Ježiš na ňoho s láskou zahľadel. Že on to myslel dobre. Ježiš to nikdy nemyslel zle. A preto Ježiš bol dosť priamy. Exactly. On bol proste taký ten, že čo na srdci, to na jazyku, hej. Ale aj tak proste sa tu píše. A to je taký krásny detail podľa mňa, že Ježiš sa na neho s láskou zahľadel. Že proste on to myslel fakt dobre. Ale žiaľ, ten mladík to neprijal, ale tak myslím si, že je to taká realita možno tejto doby. A možno nás ľudí celkovo. Že mám pocit, že že vieme do toho častokrát takto spadnúť. Roxy, ty máš niečo pozitívnejšie? Mám určite, ale ešte som chcela k tomuto povedať, že vlastne mne to pripomenulo strašne veľa situácií, kedy proste Boh nás tak volá sa vzdať tých vecí, tých akože svetských, tých, čo máme na zemi. A proste niekedy sa toho strašne ťažko vzdávame, že niekedy to môže byť, že Boh nás volá, že počuj, že netráv toľko času na tom mobile, že poď radšej modliť sa, alebo čítať si Božie slovo, alebo takto. Proste niekedy je to veľmi ťažké prijať. Ako aj tento muž v Biblii, čo bol, že fakt sa toho nechcel vzdať toho majetku, lebo bolo to niečo, na čo si vybudoval, čo proste mal rád a bolo to veľmi ťažké pre neho. Ale niekedy to môže byť aj niečo také menej hmatateľné. Nie, že by čas na telefóne bol hmatateľný, ale že trebárs aj keď Boh nás volá, že odovzdať mu nejakú situáciu do rúk a odovzdať mu kontrolu. Že napríklad ja som jeden taký človek, ktorý strašne má rád veci pod kontrolou a ako náhle niečo není pod kontrolou, není to v mojich rukách, tak ja som v strese, panika a niekedy je pre mňa ťažké mu to tak odovzdať a spoľahnúť sa, že však on sa postará. Že to je tiež niekedy taká nepríjemná pravda, ktorú potrebujem počuť, že ten Ježiš tam bol úžasný v tom, že on ako keby videl to dobre. Ale že videl tú jednu vec, ktorú, že ty môžeš aj všetko akože on paper mať, že je super, ale Ježiš aj tak vidí on vidí tú jednu vec. Ty vieš, že ty toto niekde máš, ty to vieš a že ten príbeh nám ukazuje, že aj on to vie. On to vie a keby teraz tu bol, tak sa s láskou na teba pozrie a povie ti, že ja tú jednu vec vidím, aj keď to nie je niečo, čo by bolo vyslovene napísané v Biblii, že neskroluj Reelska. 11. prikázanie. 11. prikázanie, neskroluj Reelska. Že možno tam nie je napísané, čiže sa ti zdá, že máš všetko dobre, ale on to vidí. A to je nepríjemná pravda. No je to nepríjemná pravda. A Roxy, máš ešte niečo, čo by si chcela dodať? Určite. Ja mám napríklad taký dobrý prípad, kedy vlastne Hospodin povolal Abraháma, že počúvaj, zbal si stany, odchádzaš na miesto, ktoré netušíš kam, ale však ja ťa povediem. A mne sa brutálne páčilo, ako proste Abraham poslúchol. Že to je pre mňa také strašne obdivuhodné, že teraz zdať sa všetkého, čo proste celého života a ísť za Ježišom, teda za Bohom a nevedieť ani kam, ani kedy sa vráti, ani proste na ako dlho to bude, ani za akým účelom tam ide, ani proste nič, len proste ísť a dôverovať, že to je dosť cool. Ja si ešte chcem nájsť príslovy nejaké verše, takže ak ti niečo napadá. Áno, napadá mi. A presne, Roxy, ty si mi tak nahrala teraz. Ja som to tu niekde chcela spomenúť, ale nevedela som ti to úplne zaradiť. Teraz si mi to úplne nahrala. Presne, ako vravel Ježiš, že zbal si kufre, teda stany a poď, hej. Tak ja momentálne mám rozčítanú knihu od pani farárky. Nie od našej pani farárky, ale od inej pani farárky. Darom. A volá sa, že muž z jaskne. A presne je to tento prípad, ktorý si pomenovala Roxy. Skrátke, týpek, hej. Otec multimilionár, mama taká mega akože známa herečka showbiznise.
to je skutočný príbeh, hej. Tento typek sa volal Doug. Neviem to vysloviť. Doug. Hej, dajme tomu. No a bol proste na zlých cestičkách. Bol hrozne problémové dieťa, vystriedal 9 stredných škôl. Hej. Po rôznych akože štátoch. Až tak. Rozvedení rodičia stále akože išiel. A síce mal multimilionárov rodičov, stále sa cítil prázdny. Hej. A vtedy cítil, že on potrebuje cestovať. On potrebuje niečo zažiť. Hej. Takých koľko to bol, 17 krát bol zabasnutý, hej. Do svojich 18 bol 17 krát zabasnutý. Bral drogy, hej. A potom sa rozhodol, že ak volalo ho to tam, že sa proste presťahuje do jaskyne. Proste do opustenej jaskyne. Uprostred púšte. A tam v jaskyni našiel Bibliu. Wow. On nikdy nebol kresťan, ale našiel tam Bibliu. A vieš, a vieš, ty keď si sa v jaskyni a bývaš tam, tak proste, a máš tam tú Bibliu, no tak vieš, čo robíš? Nemáš čo robiť, tak si čítaš Bibliu. A on bol odsudzovateľ kresťanstva. Akože fakt, že odsudzoval kresťanstvo kvôli akože nejakým rodinným, hej, nejakým konekciám. A vtedy ho to strašne začalo akože zaujímať, že ale presne začali byť tie útoky, hej, od diabla, že a ty si ho nepoznal, ako vieš, že toto je realita. A vtedy mu tak presne Boh povedal, že ja ťa budem viesť. A ešte to nemám dočítané, hej, ale minimálne akože presne Roxy, ty si mi tak dobre nahrala na toto. Muž z jaskyne sa to volá, Muž z jaskyne, okay. Kupujte. Takže prepáč, Roxy, za prerušenie. Ale ideš na príslovia. A nezober mi to moje. Pokúsim sa ti to nezobrať. Dúfam, že ti to nezoberiem. Ale akože samotné tie príslovia sú také, že strašne veľa múdrosti tam je. A to tiež ma niekedy tak zaráža, že tiež mi to tak presne, že to, čo ja prežívam, že to bolo veľmi, veľmi pravdivé pre môj život. Ja mám ešte k tomu, že vlastne čo si dávame teda navzájom takú spätnú väzbu, tak z prísloví 27, 6. verš. Dobre mienené sú údery milujúceho a hojné sú bosky toho, kto nenávidí. Že v podstate tí, na ktorým na nás až tak nezáleží, tak proste nám povedia, aký sme dokonali, aký sme úžasní, ale to niekedy není to, čo by sme mali počuť, to dobré pre nás, že niekedy presne. Fakt proste ten úder taký poriadny, ako Radka spomínala tú facku, takže niekedy to je proste to, čo potrebujeme počuť od toho milujúceho. A keď nám to ešte povie s láskou. Ja som počula na to takú myšlienku v jednej kázni raz, že nikto si na poslednom súde, keď proste Boh nás bude všetkých súdiť, všetky veci, čo sme spravili, nespravili, tak nikto si na poslednom súde nebude želať, aby bol počul menej o svojom vlastnom hriechu a o realite pekla. Keď sa postavíme pred tú naozajstnú pravdu a pred všetko, čo proste sa odohralo v našom živote, tak si neviem predstaviť, že by som bola taká, že ja si želám, že by som počula na seba menej kritiky. Lebo proste práve, že tá kritika nás posúva často byť lepším tým človekom. Neviem. Dáva to zmysel? Tak akože nakoľko už je, že skoro, že 4:10 v noci, tak už mi nedáva zmysel momentálne nič. Ale zase akože chápem. Ešte mám taký ten veľmi známy, že železo sa brúsi železo a jeden človek obrusuje druhého. Čiže musí to tak byť. Hej. Nedá sa to ani inak. Akože ak sa obklopíme ľuďmi, ktorí sú len milúčky na nás a tak niečo nie je OK, hej, že aj tie vzťahy nie sú OK, lebo akoby každý, kto mi je nejakým spôsobom blízky, tak som v nejakom momente svojho života mala s tým človekom nejaký konflikt, aspoň raz, hej, a že
a s ľuďmi, ktorí sú mi najviac blízky, veľmi veľakrát. Lebo však to by bolo úplne šialené, keby si tie veci nehovoríme, keby sa to nevyplaví ten zlý pocit alebo niečo von. Znamenalo by to, že sú veci nevypovedané. Určite by to neznamenalo, že sme všetci dokonali, úžasní, k sebe milí, dobrí kresťania. A diamanty sa formujú pod tlakom, takže treba to počuť, ten tlak. To je bol dobrý. Toto bolo dobré. A Roxia, nadviažem na ten verš, čo si písala, teda čo si čítala. Vidíte už pekne. Ty si písala nejaké verše? Roxana, čo nepovieš? Tak ale ona je taká stará už, viete. No. Aj ona mala z prísloví 27, mám príslova 28. A podľa mňa to je strašne podobný verš. Ale má to taký... A teraz počkať. Pretože ono to je komplikovanejšie. Ono v každom preklade je to úplne akože iné to slovíčko. A tak ako ja skúsim povedať aspoň ten, čo mám v ekumenickom preklade. A to je, že ešte raz. Príslove 28, 20... Počkej? Áno, 23. Kto napomína človeka, neskôr nájde u neho viac priazne, ako ten, čo sa mu líška jazykom. A nie líška ako zviera, hej. Ale akože zalieča. Po slovenštine. Že nakoniec ako keby, ináč to podľa mňa je aj nejaký psychologický tip a trik, že nakoniec vlastne, keď aj chceš s niekým si vybudovať trošku väčšie puto, tak je dobré ako keby, že tam niečo medzi vami zaškrie. Musíte si potom niečo odpustiť. Niečo si akože, musíte si povedať nejakú pravdu, lebo že to vás zblíži, ako keď len tak slušne v rukavičkách okolo seba chodíte. To asi tak je. Hej, ja si myslím, presne, že Bible x Psychology fit. Ešte raz? Dobre. Že Bible x Psychology. Aha, chápem. Akože before... Ja som iná generácia. Before ja musíš po slovensky. Pred GTA 6, ejo. Pardon. A Simonka, ešte jednu vec. My sme v piatok na doraste preberali z Matúša 5. kapitoly blahoslavenstva. Blahoslavenstva? Áno, blahoslavenstva. Áno. A veľmi ma tam zaskočilo jedno. A ja by som chcela, že či by si nám to vedela trošku tak objasniť, hej, čo sa týka tejto témy, lebo aj to je taká nepríjemná pravda. A je to presnejšie verš, počkajte, si to musím priblížiť. 11. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa haniť, prenasledovať a všetko zlé na vás lživo hovoriť. Lebo akože, viete, že to je taká nepríjemná pravda, že proste, ako to ty chápeš? Ako to vy chápete, tento verš? Ja by som sa ťa skôr spýtala, že prečo ti to príde ako nepríjemná pravda? Tak ako, už aj mne sa to stalo teda, že proste niekto, keď som ohlasoval Ježiša a Božie slovo, takže na mňa nie, že fyzicky niekto zaútočil, ale akože argumentmi, vieš, alebo nie, že argumenty, ale že ma proste zhadzoval. A vieš, že vieš, ale to ako to není príjemné. Vieš? Že proste, akože on tam potom píše v ďalšom verši, že radujte sa a veselte sa, lebo v nebesiach máte veľkú odmenu. Veď takto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Ale neviem, akože tento verš mi hneď napadol. Prípadne ti to také vlastne zvláštne, že Ježiš ako keby hovorí, že si blahoslavená, alebo myslím, že šťastná, ak sa ti niečo takéto škaredé deje? Tak ja neviem, vieš, no ja neviem. Práve som chcela rozriešiť tento verš. Lebo to je podľa mňa taký... Viem, že aj deti na doraste sa na to vtedy pýtali. Oni sa pýtali ako keby na to, že a keď to nezažívam, tak to znamená, že nie som blahoslavený. Vieš, že ako keby na tú inú implikáciu, že ako keby, že chcem to otočiť naopak. Ja si myslím, že v tomto prípade sa Ježiš prihováral tým, ktorým sa to dialo. A chcel ich povzbudiť a povedať im, že, alebo k tým, ktorým sa to potenciálne mohlo diať. Aby vedeli, že vtedy ste na dobrej ceste. Vtedy to, presne ako som povedala, to s tou kritikou. Že to znamená, že si na dobrej ceste.
lebo ťa niekto vidí, sleduje a potrebuje ti niečo k tomu rozprávať. A Ježiš, to je ťa aj keď ty sleduje. rozprávaš o Božie slovo, keď ty hlásaš evanjelium, to keď niekto ani nevie, že ty si kresťan, tak to si akože úplne zlé. Áno. A Tomu ver. a Ježiš práve že hovorí, že vtedy keď ťa hania za mňa, to znamená, že si na dobrej ceste, to znamená, že hovoríš ako kresťan, správaš sa ako kresťan a v tom čase riskuješ život, hej? Dneska už našťastie neriskujeme život, ale kadečo riskujeme. Aj iné. Presne. Ďakujem, Simonka, za objasnenie. Roxy, čo dodáš? Ja by som možno dala takú poslednú už otázku. Alebo chváli ešte, nie? Takú otázku. To prepojenie občas už takto večer nefunguje. Áno. Hej, že máme takú tradíciu, že si hovoríme na každej epizóde nejaké chválové pesničky, kresťanské pesničky, ktoré nám napadnú k tej téme. Tak neviem, že či vám nejaké napadajú, Radka, Simonka. Začni ty. Dobre. Ty začni, hej. Mne napadla úplne nová pesnička, neviem, či má už vôbec aspoň týždeň, neviem. Nemá. Tak nejako. Pustite si. Od Joseph Quinn a volá sa... Dobre. Sorry. A volá sa Judas. A vlastne je o tom, že ako Judáš zapredal Ježiša za 30 strieborných, tak my niekedy vymeníme Ježiša, lebo sa proste nechceme vzdať niektorých vecí, alebo ho nahradíme inými vecami v našom živote. Aj ten, čo sme čítali dneska v Biblii, čo sa nechcel vzdať toho majetku, tak proste my niekedy zapredáme Ježiša zadarmo. A o tom je táto pesnička. Pomohlo mi to si uvedomiť niektoré situácie, kedy to tak je alebo bolo v mojom živote. A tiež to bolo také nepríjemné počuť, že ja som ako Judáš, lebo Judáš sa vždycky tak kritizuje, že to je proste človek, ktorý urobil hriech a ktorý proste zradil Ježiša, ale ako často ja takto... To ešte, že si vlastne horšia ako Judáš. Áno, presne, že som ho ešte horšia, lebo ja som to urobila vlastne zadarmo úplne. Ani nie za tých 30 strieborných. Hej, že aký som mala na to dôvod alebo motiváciu. Takže tak k tejto pesničke. My pokračujeme... Musím sa pustiť. My pokračujeme z Joseph Quinn. OK. A je to od neho pesnička Dusty Bibles. Ak poznáte, určite túto pesničku poznáte, pretože on ju najviac propagoval, túto pesničku. A myslím si, že mala dosť aj, akože, že mal podľa mňa dosť dobrý dôvod na tú toľko propagovať. Ja vám skúsim, nejdem tu spievať, hej. Akože tuto máme spevačku, hej. Ale mňa tam hitol jeden verš. A to je presne ten prvý verš, že máme prach na našich Bibliách, ale úplne nové iPhony a že vôbec sa nečuduje, že sa ako society cítime tak blbo. Že máme toľko úzkosť, depresie, ja neviem čo všetko, pocit neistoty. A hovorí sa teda, že Gen Z je teda zatiaľ najviac generácia, ktorá upadá akože do úzkostí a do panických záchvatov and so on. A potom tam spieva, že je to akože je to problém našej society, že fakt nemáme čas, alebo je to proste celé klamstvo. Že fakt nemáme ten čas si na to prečítať Bibliu, ale scrollujeme. No. A to je to ma tak hitlo. A presne ako Simonka povedala, čo sa ťa dotýka, to sa ťa týka. Takže tuto mi krásne Joseph Quinn, bez toho, aby ma vôbec poznal, povedal, že Radka, boom! Read your Bible. Roxy, máš ešte nejakú ďalšiu pesničku, lebo ja mám ešte. Dobre, tak ja mám poslednú pesničku. A počúvajte, ja som si dala na asi 2 roky
pauzu od Tobyho Maca. Ak poznáte Američan? Neviem, proste je to spevák, ktorý spieva po anglicky. Takže we suppose, že je z Ameriky. Lebo hovorí takým akcentom, ktorému rozumiem. Takže blidneň. A on má hrozne veľa, ako dosť dobrých pesničiek, ale tejto téme mi napadla hneď jedna a to je Faithfully. Zase pustíte si. A on tam spieva, že, no ja to neviem preložiť do slovenčiny, ale proste, že I may look like the same man, but I'm half the man I was. Neviem, ako by sa preložila. Že proste, že môžem vyzerať ako ten istý človek, ako som bol v minulosti, ale už akoby nie som taký, ako som bol v minulosti. Mm-hmm. Something like that, hej. Prepáčte, fakt neskoro večer, ja už neviem prekladať. Už 9:30. Takže nevadí. Každopádne, toto je presne toto, čo Simonka vravela. Na začiatku, kto si ešte pamätáte, hej? Tak na začiatku, že proste možno aj ty si mala ťažšie to dospievanie, hej? Ale, akože nie dospievanie pesničky, ale dospievanie. Akože... a vlastne trošku chápete, čo myslím? Pomôžte mi trochu, lebo už ja neviem, lebo keď je to také vytrhnuté ako keby z kontextu tá veta, tak on tým myslí, že akože sa zmenil k lepšiemu. Hej, no dobre. Hej, on mal nejaké tiež nejaké... Čiže on je ako keby niečo, hej, že ten príklad toho, kto ako keby zmenil tie zlé vzorce. Okay. Presne. Takže tak. Mhm. Ja nemám príklad také chvály, aj keď som sa snažila nad tým zamýšľať veľmi, lebo ja väčšinou presne počúvam také veci, čo sú buď akože oslavné k Bohu, alebo povzbudzujúce, lebo nechcem sa už bičovať. To aby ťa Boh ale nie. Takže nemám. Ale teraz strašne veľa počúvam čo má Brandon Lake a Cissy Winans majú verziu I Know a Name pesničky. Ale tá, kde sú oni dvaja. Áno. To je také dobré, strašne dobré. Dobre, pustíme si to. To si pustíte. Ale to je taká oslavná voči Bohu. Pri upratovaní tejto miestnosti si to pustíme. Dobre. Tam bicie na záver a tie harmónie Cissy Winans s jej hlasom. Dobre. To ja môžem. Áno. Je ešte niečo, čo chcete vypovedať? Tak pri súde. Posledné slova pred smrťou? Nie, alebo ako na svadbe. Hovorte teraz, alebo mlčte na veky. Teda až do druhej epizódy. Pekne ste ma vyspovedali. Ďakujem, že ste ma zavolali. Bolo mi strašne super s vami a páči sa mi aj veľmi táto tradícia na záver. Je to krásne, že máte takú svoju tradíciu. Ja už som sa bála, čo povieš, čo sa ti páči. Už som sa pozrela na môj sveter, vieš. Povedať, že čo by ste mohli robiť lepšie? No akože... Ale s láskou, s láskou. Buď ako Ježiš, s láskou. Nemám nič na vás. Nemám nič. Došla mi voda. Aj. Koho to je chyba? Ale to znamená, že potrebovali by sme nejakého asistenta alebo asistentku. Inge je tu ešte stále, zavoláme ju. Kostolníčku. Ona by ináč bola podľa mňa za. Inge, keď toto počúvate, ja sa ospravedlňujem. Povieme jej, nech si pustí. Ale minule nám priniesla čajíček normálne na tacučke, ešte aj s cukrom, proste to bolo také milé. Ja som vravila, že ona by rada mala tento job. A počúvajte, nikto podľa mňa nemá takú kostolničku ako my, takú zlatú. Lebo ona mne kúpila čajík, ktorý ja milujem. Fakt? Ona mi ho kúpila a ona mi ho necháva vždy stranou. Ona ho ani nedáva ako vyloženie, keď máme v nedelu čaj, aby mi ho nezobrali. A stále mi jeden nechá. Musíme Inge povedať, nech si pustí túto Konec si pustíte. Hej, že nemusíte to počúvať, ale iba na záver. Áno. A minule sme dali hashtag na Instagram, hashtag milujeme našu kostolničku. Takže a toto je váš sign, sledovať nás na Instagrame.
ale môžete sledovať aj Simonku aj na Instagrame, kde všade máš svoju hudbu vlastne. Spotify, máš aj na YouTube však? Mám na YouTube mám aj videoklipy, na všetkých streamoch vlastne. Sima na zemi sa môžete. Môžete si to ťuknúť. A pre moderných si je na TikToku? Som aj na TikToku. Na TikToku som aktivnejšia asi ako na Instagrame. Ak chcete, ale to akože, ak chcete vidieť taký ten podpriemerný, podprahový taký môj content, tak môžete. Ale kto nemá TikTok, nemusíte si ho stiahovať len kvôli Simonke. Ale môžete. Závislosť zaručujem. A keď nejaká kritika, tak do komentárov, prosím, nech mám engagement. Alebo do očí, medzi 4 očami, jak mi píše. Nie, do komentárov. Treba som sa niečo mám. Ďakujeme veľmi pekne, Simonka, ešte raz. A ja si myslím, že je čas to ukončiť, keďže nahrávame už 1.5 hodinu. Takže my vám ďakujeme krásne, že ste počúvali tento podcast a sledujte nás na Instagrame. Čaute! Čaute!